Takže dobrý večer, vítám vás při prvom streame webu CzechGamer.com. Dneska jsme si povedali, že si zahráme novou hru, která přišla v updateu na PlayStation Store 17.12. Její názov je Loadout. A jedná se o hru, která je přibližně podobná hře Team Fortress od Valve, která je velmi populárna na světě, hlavně v moderské scéně. Takže, nebudeme to dlho preťahovať, vrhneme sa na to. Hru som ešte v rukách nemal, pred chvíľkou, jak ste si mohli všimnúť, tak som ju práve nainštaloval. Takže vôbec netuším čo a ako. Takže sa poďme na to pozrieť, máme tu nejaký home, klikneme na to, to je pravdepodobne táto úvodná obrazovka. Fight to nás určite zavedie priamo do nejakého súboju. Weapons crafting. Asi nejaká tvorba zbraní. Hra je vlastne tým známa, že si môžeme vytvoriť obrovské množstvo rôznych zbraní, ktoré sa nám určite otvoria postupom levelovania. P-shooter, Gun Launcher. Obsahuje možnosť rename, ale no, výborne. Takže si túto zbraň nazveme CzechGamer. A pálíme to, naozaj sa nám to meno zmenilo. Skúsime dať test. A uvidíme, jak hra vypadá v pohybe. No. Graficky to zrovna dielko nie je. Podľa všetkého to beží na Unreal Engine. Pretože nám tu trošičku doskakuje textúra. Ale už je to zase lepšie. A aj ta grafika se trošku zlepšila. Celkovo mám prostě z Unreal Engine 3 nie úplně nejlepší pocity, protože zdá se mi, že velmi pomaly doskakují textury. Každopádně hra, keď už doskočí textury, vypadá stojně. No, poměrně pěkně. Pohyb je pěkný, postava se takisto pěkně hýbe. Strieľanie, klasicky L2 zameriavanie, R2 strelba, X-ko skok, gulička nám nerobí nič, štvoreček nám nabíja. Trojholník nerobí zatiaľ nič, R3 je klasický melee útok, tak ako vo všetkých FPS-kách, aj keď toto je TPS-ko. Takže. No, sprint, klasicky L3. Tak, strieľame zbraně CzechGamer, by som pripomenul. Vidíme, že damage pointy nám skáču. Dobre, skúsime odtiaľ to vyskočiť, vrátiť sa naspäť do menu. Jestli podľa všetkého budeme vyzbrojovať vlastnú postavu. Uvidíme, či tu je aj viac postav ako postava Axi. Predpokladám, že asi áno, ale Unlock in the Store. Takže pravdepodobne za nejaký poplatok, keďže hra je free to play. Skúsime dať prečas, uvidíme, čo sa stane. Takže, vypadá to, že sa nejednalo o Store jako PlayStation Store, ale Store herný, což je samozřejmě to potěšující zpráva. Máme tu dvě herné menu, zlato a naozaj si netrúfam pomenovat to druhé. Předpokládám, že obě dvě herné menu se budou dát získat přímo v hře. A my, jako můžeme vidět po pravé straně obrazovky, pravej hornej strane obrazovky máme zatiaľ 0-0. Takže skúsme si nejaké tie peniažky zarobiť tým, že si pôjdeme zahrať. Outfitter. Na tieto veci sa pozrieme neskôr. Poďme si zabojovať. Takže druhá kolónka, fight. Kampaň. Vypadá to, že hra disponuje aj nejakým single playerom alebo aspoň kooperativním
multiplayerům. Arena, předpokládám, že klasické PvPčko, které bude obsahovat Tyson Red Hat, PvP Action, netuším, zjistíme. Private Match, pokládám, že podobný způsob jako Arena, len budeme bojovat se svojimi kolegami, kamarádmi. Dále vidíme v pravé horné části zamknutý ranked, fungovat na principu nějakého hodnotení a budeme určitě odměněni nějakým tým světovým alebo místním rankom a můžeme se dostat na, můžeme získat nějaký tým titul nejlepšího levelera. Takže vrhneme se na kampani. Prvá misia je príznačne nazvaná First Impression, čož je celkom pekné. Hra má 5 kapitol. Začneme tou prvou, ktorá má... Neviem, nechce sa mi to počítať, ale je tu pomerne dosť. Na free to play titul si myslím, že je slušné. Takže reward, common loot crate, objective, prove yourself. Čo si pod tým predstaviť? Dobre, jdeme sa pozrieť. Takže, vypadá to, že sa nejedná samozrejme o single player, ale o kooperatívny multiplayer. Ako si môžeme všimnúť, po ľavej strane je zoznam hráčov, jedná sa o 4 hráčov, všetci hrajú za rovnakú postavu. Takže pravdepodobne nie je k dispozícii iná. Tak, ideme na to. Fight. Tak, zase nám doskočia textúry, ako som už spomínal. Unreal Engine Power. A ideme na to. Hra vypadá príjemne. Ovládanie je malinko také, aké si roztekané. Rozhodne to nie je hra ako Destiny, kde je celkové ovládanie veľmi príjemné. Režim, ktorý práve hráme, mi pripomína Conquest z Battlefieldu alebo Capture the Flag. No, Capture the Flag nie, vlastne Conquest, kde zaberáme vlajky. Alebo body. A vypadá to tak, že hráme proti počítaču. Asi sa všetci nevolajú Porn. Vidím fakt dobré AP on. Porn. Dobre. Porn ma práve zabil. Respawn, change layout. Respawn. Skúsim sa pobehnúť. Ovládanie v behu je trošičku pomerne hodne príčerné. Trafiť niečo v tomto režime, skúsime miliátak. Príliš silný, super. Takže prvé dojmy z hry Loadout sú celkom príjemné. Sa teším, až hru vyskúšam s kolegami z Czech Gameru. A idem sa pozrieť ďalej na mape, či sa tu bojuje o viac ako jednu vlajku. Padá to, že asi nie. Sa bojuje o centrálny bod. Loot. Ticket absolute. Pick up key shooter. Aha, takže zbraně vypadávají nepřátelé taktiež. Au. Tak to bylo trošku instantně. Tak zkusíme si změnit výbavu. A nemáme jinou výbavu. Takže budeme muset bojovat s tím, co máme. Trojuholníkom se mění zbraň. Tu máme nějaký... Wow. Nějaký hodně velký raketomet.
No, vidíme tam nějaký nový druh nepriateľov. Vypadá to na nějaký... Z peonov sa nám vyvinuli grunti. A tento singleplayerový mod, alebo kooperatívny multiplayer, pripomína skôr mod Horda, populárny, hlavne zo série Gear of Wars. Samopal je pomerne slabý, aspoň teda na začiatok. Ale jednotkou som objavil nový skok, odborne. Jednotka je granát, ktorá samozrejme nešla hádzať v... ktorý samozrejme nešiel hádzať v tutoriále. Tak. Naozaj pomerne problémové ovládanie príbehu. Neviem, či je to spravené tak na schvál, ale pri šprinte a respektíve z prechodu do šprintu do obyčajného behu alebo pobehu môže pôsobiť pomerne nepríjemne, keď chcete rýchlo zameriť. Ukážem vám, ak to myslím. Ale je to taká drobná chybička na kráse. Tak, práve ma niekto zamordoval zozadu. A je to tu kolega Peon, výborne. Takže to vyskúšame znova. Hodíme tam, aj. Nejaký tam granátik. Zabijeme nejakého Peona. Jak môžeme vidieť, hra je pomerne krvavá. Ale granáty máme stále k dispozícii a fungujú výborne. Po pravej strane máme mapku, kde vidíme nepriateľov, vidíme tam nejakú lekárničku. Skúsime sa k nej dostať. Vidíme, čo to bude. A naozaj v skutočnosti je to lekárnička, ktorá nám dovie zdravie. Tu teraz pokropíme pár grunta a peona. Skúsime im trošku pokropiť vážnejšou zbraňou. Ešte tam máme peona. Na mape bod, o ktorý bojujeme, alebo respektive ktorý bránime, je zaznačený takým terčíkom. Po ľavej strane máme HP. V strede nie som si úplne istý, čo to je, ale pravdepodobne sa jedná o výdrž alebo životnosť našej základne. Po ľavej strane nám beží čas, ktorý pribúda, neubúda. Ukazuje počet hráčov, s ktorými hráme, ako v kooperácii, čo je 4. Čo sa týka toho druhého počtu, to sú asi hráči, ktorí... No respektíve NPCčka, ktoré nám zostávajú v danej vlne. Skúsime nejako zabiť, uvidíme, či sa odpočíta. No. Zabili sme my, ale oni. Respawn je pomerne dlhý, 10 sekúnd čakať a dívať sa do blba. To je celkom nepríjemné. Teraz sa potvrdilo naozaj, že v strednej vrchnej časti obrazovky sú hitpointy naše základne. A keď sa na území našej základne nachádza nepriateľ, tak sa tieto hitpointy skracujú. Menšiu. Tak. Skúsime našu základnu zachrániť. Aj keď to není úplne jednoduché. Ale snad to zvládneme. Nejaký granátik vždycky pomôže, že áno. To hovorím, hrá sa pomerne výborne. Problém je trošku nepresné ovládanie,
Čož skúsime vyladiť za chvilku v nastaveniach. Ako vidíme, tancuje tam za názmi nejaká tlustá ženská. Takže správa znie jasne. Hra obsahuje aj iné postavy ako postavu, za ktorú sme práve hrali. Takže klasicky. Experience, levely. A získavame konečne hernú menu. Čož získali sme 2687 Bloods, alebo jak sa to číta, neviem čo to presne je. Získali sme nejakú časť do zbrane, železný zameriavač, uvidíme jak to pôjde nastaviť. Získali sme 20 Space Bucks, hviezdne doláre. Takže pozrieme sa na to ďalej. Toto je pravdepodobne loot, ktorý sme získali počas hry. Tu je nejaká krabica, ktorú skúsime otvoriť. Samozrejme nás k tomu nabádá aj hra, tak ju otvoríme. Na otvorenie krabice nepotrebujeme žiadny dynamit. Len ju otvoríme a zoberme, čo potrebujeme. Takže ideme na to. Kontaktujem server, nejak nechápam. Dostali sme nejaké náboje, čož zatiaľ netuším, na čo ich budeme využívať, tak samozrejme, že tuším, ale pri streľbe som nevidel, že by sme mali nejaký obmedzený počet nábojov. Hra nás teda nabáda, aby sme prešli do menu, do časti Weapon Crafting, takže tak učiníme. Ako môžeme v pravej časti, v pravej hornej časti vidieť, už máme tých 20 spacebucksov a 3 modré meny, pričom ten Spacebucks asi bude ohodne zácnejší. Takže, vyskúšame si upraviť našu redakčnú zbraň Check Gamer, takže do nej vlezieme. A tu nejaký R1, L1 si prepíname medzi rôznymi časťami zbrane. Kde si môžeme, kde v ľavej dolnej časti vidíme, čo nám daná súčiastka prinesie do hry. Samozrejme, čo nám daná súčiastka zmení v samotnom gameplay. Zas máme možnosť uložiť zbraň, vrátiť sa, nastaviť časť, pozrieť si detaily, premenovať jednotlivé časti, otestovať ich, alebo si vytvoriť úplne náhodnú. Nie som si úplne istý, ale vidím, že tieto veci si asi dovoliť zatiaľ nemôžeme, keďže nemáme peniaze, ale skúsime sa pozrieť po iných veciach. Takže Rifle Pulse, Launcher Beam. Sú náboje, nejaký laserík, nejaký výboj, raketa a toto bude laserík. Takže skúsime spraviť beam, pretože máme radi futuristické zbrane, že áno. Scope, zameriavač, nemáme žiaden, aspoň to tak vypadá. Skúsime tento Iron Sight. Áno, potrebujeme 200 koruniek. Teda 200 Space Bucks. Cegnúny. Nazdar. Nazdar. Neviem síce, kto si, ale asi ma poznáš, ale nazdar. Pozdravujem. Takže poďme sa ďalej venovať hre. Tu máme barel. Úplne presne neviem, jak to funguje, pretože nemám Spacebucks menu. A napriek tomu, jak si môžete všimnúť v strede obrazovky vrchnej časti v Scope, sa mi zjavila taštička k Iron Sight. Čož neviem, ako si mám presne vysvetliť.
Ale vyzkoušíme to teda jinak. To je tlmič. A ahoj Tomáš, čauko. Máme tu tlmič, Sniper LGM, Craft Gatling. Sú rôzne módy. Sa to... Jasné, máme radi full auto. Prečo nie? Prejdeme na cooling. Standard liquid cooling. A tu máme nejaký Pyro, Health, Tesla, Slug. No, som z toho pomerne zmetený, uvidíme časom. Sa pravdepodobne jedná o nejaké plameňomet, zdravé Tesla, elektrika, Slug. Dáme save. A už je to jasné. Teraz nám to všetko chcú spočítať na konci hry. Teda na konci nákupu. Takže nič, zmeny, ktoré sme si akože kúpili, tak si ich nekúpime. Celkom ma zaráža, že tu nie je možnosť nákupu za tú modrú menu, ale uvidíme, pozrieme sa do iných častí menu. Napríklad tu do loadoutu. Outfittera. Možno, že tu v Outfitterovi si niečo kúpime. A tu si konečne môžeme vybrať postavu. Helga je rozhodne najlepšia postava, akú som kedy videl. Takže Helgu si určite musíme nechať. Myslím si, že Czech Gamer hoši by mi to rozhodne schválili. Hlavne tie cecky sú skvelé. Tu máme nejaký randomizing. No, tak jako mám rád šialené veci, ale myslím si, že toto je trošku moc. A toto je presne to, čo hľadám. Aha, zasa chce po nás hra peniaze. To je nevýhoda free-to-play titulu. Každopádne zvolíme si Helgu. New outfit ešte... Aha. Že by si dala vytvoriť vlastná postava. Dáme si zasa Czech Gamera. A bude to naša Helga. A uložíme ju. Czech Gamera Helga, to je jasná vec. Nejak nám nechce zostať postava, ktorú sme si zmenili. Nejak tomu úplne nechápem. A, už tomu chápem. Už sme si zmenili aj postavu. Takže zbrane máme dve, tie bohužiaľ nezmeníme. Ďalšie sloty na zbrane sa nám otvárajú postupom k levelu. Otázka je, či sa nám otvárajú iba sloty, alebo sa nám otvárajú nejaké nové základné zbrane, ktoré si potom môžeme prekopať. Vyskúšame. Tak, ešte sa pozrieme do... Nie, tu sme sa už pozerali. Tu vidíme nejaké statistiky. Rôznych avatarov. My si dáme avatar Helgu. Pretože Helgu máme radi. Inventár. Tu vidíme nejaké časti. Fusion mode. Toto je pravdepodobne nejaký bench, kde si môžeme kombinovať jednotlivé súčiastky, vytvárať z nich lepšie súčiastky. Neviem, jak to funguje. Vyskúšame zase časom. Vrátime sa zase do hlavného menu.
a kde by sme ešte mohli nazrieť na ceny PlayStation Store. Aha, takže vidíme, že za modrú menu, ktorú si netrúfam pomenovať, si časom môžeme kúpiť hernú menu, čiže Spacebucky, ktoré sú pre nás najhlavnejšie. A tu máme nejaký starter pack. Uvidíme, či bude. Tak, sme späť, pretože nás to vyhodilo do PlayStation Store a odtiaľ sa nedá streamovať. Každopádne PlayStation Store obsahuje balíček Starter Pack, ktorý je exkluzívne pre členov PlayStation Plusu, ktorý sme si stiahli a zatiaľ sa nič nedieje. Pravdepodobne bude potreba vypnúť a zapnúť hru, ale na to teraz kašleme. Tak, aby sme nebehali stále po menu ako šialenci, ešte sa pozrieme teda do toho optionu, kde máme model pre slepcov. Pozdravujem Tommy Kiza. A hra násilie. V Check Gameru nemáme radi násilie, takže ho vypíname. Robím si srandu samozrejme. Tutoriál necháme, keďže hru hráme prvýkrát. A slepí nie sme, opäť pozdravujem Tommy Kiza. Control. Tu asi bude problém, ale to skúsime doladiť počas hry. Audio. No. Moc sa s tým. Nudity. Máme rady nudity. Každopádne uložíme data a dáme si teraz nejaký poriadny rank. Poriadny zápas už v móde PvP, takže zvolíme arenu. Šup. A ideme na to. Už sa teším na Helgu. Takže vidíme, že v hre je jeden, 8 hráčov, takže zápas je pre 8 hráčov. Vote for game mode, Blitz, Deathmatch, Domination, Extraction, Jackhammer. Nechápem ani jednomu, všetci volia Domination a ja som tá správna ovca, takže volím Domination. Podľa obrázku sa bude určite jednať o obdobu módu Conquest na malých mapách, takže to vyskúšame. V pravej hornej časti môžete vidieť čas, ktorý beží. Počas tohto času máme možnosť sa rozhodnúť, či a aký mod zvolíme. Ešte raz, no už nestihnem, pripravujeme sa na hru a ideme na to. Fight. Všetci sme v kružku, výborne. Aha. Tak, toto je trošku nepríjemná situácia. Vypadá to, že všetci, ktorí sme stali v kružku, tak automaticky proti sebe vyštartovali. Čož je celkom originálny spôsob, ako začať hru. Helgin zadok je proste výborný a baví ma. Tak, zaberáme vlajku, tam vidíme nejakého grázla a granát. No. Tak je to škoda, zabili sme sa navzájom.
V horné části obrazovky zase vidíme, že bojujeme o tři města. Zelená indikuje, že vlajku vlastníme. My, teda můj tým, modrá, že ju vlastní druhý tým. Takže očividně teraz vidíte, že asi na tom jsme úplně nejlepšie. Ale to se změní. Zásah je indikovaný zvukom. Aj kurzor vám tiež červená, keď zasiahnete nepriateľa. Ale ten zvuk je príjemný, teda nie príjemný na počutie, ale indikuje to zásah, čož ja mám v hrách osobne rád, keď viem, že niečo triafam. Mne sa raketomeda, tu na chlapečka trošku poprudíme. Ak by som vám zatiaľ z môjho hrania mohol, či nemohol hru odporučiť, tak zatiaľ by som to určite doporučil. Už len preto, že je to zdarma. Máte to stiahnuté za pár minút. A myslím si, že hra ponúka príjemnú zábavu. A s pár kámošmi sa môže jednať ešte o väčšiu zábavu. A už len kvôli Helge si myslím, že to stojí za to. Tak. Skúsime. Helga parádne skáče na to, že vypadá, že by vážila cez 150 kg, má celkom slušne atletické pohyby. Ale to je základ a výhoda videohier. Nie je všetko tak, ako vypadá. Ja tu som si trošku pomýlil hráča. Čo sa stáva. Ja moc na ten multiplayer nie som, ale teď už tak to skúsim. Helga. Tak. Nemôžeš prežiť, chlapečku. A granát. Tak ty si môj. Mali by sme nájsť lekárničku, pretože zdravie mi hlási malý problém, ale už je vyriešený. Zobereme nepriateľovi základňu, snáď ma nepríde. Á, lekárnička, výborne. Ako môžete vidieť, zdravie sa tu neregeneruje samo, čož mnohí hráči uvítajú. Je potreba zbierať lekárničky. Napríklad v už spomínaných v tomto streame hrách Destiny alebo Battlefield, a keď spomínam aj napríklad Call of Duty, tak všade sa stačí na chvíľku schovať a behom chvíľky ste znova bojaschopní. Tuto vypadá, že jediná vaša šanca na obnovu zdravia je nájsť nejakú lekárničku. Neviem úplne presne, ako fungujú tu nejaké triedy alebo niečo, to skúsime preskúmať časom. Sa len som tú hru zapol pred pol hodinou a ešte som nejak trošku stratený. Ale určite by bolo fajn, kebyže hra obsahuje triedy. A myslím si, že aj tomu tak skutočne bude, pretože hra si berie hodne veľký príklad z Team Fortress. No, horíme, výborne. Takže hra je svižná, konečne teraz vyhrávame. Nejak nevidím, ako sme na tom. A už vidím, ľavý dolný roh, ktorý určuje víťaza, alebo respektíve kto v momentálnej situácii vyhráva. Vypadá to tak, že sú to červení. Nie je moc prekvapivo, že áno, po tom, čo ste videli, ale je to pekne vidno, body neubúdajú ako v Battlefieldu.
teda z Battlefieldu máme tikety, ale tiež v podstate body. Body tu neubúdajú, ale pribúdajú. A pravdepodobne, keď sa naplní celý ten bar, tak sme skončili. Tým pádom musím ísť po základni B a rozšívať tohto šiváka tu. Poď sem, poď sem! Tak. Trošičku mám problém s melee útokom, pretože neviem, kedy vlastne som pri hráčovi a nie som. Jak ste si teraz všimli, prišiel som a myslel som, že mu dám za ucho a nejak sa mi to úplne podarilo. A, no. Tentokrát boj vyhrám. No tak nie. Celé PvPčko je o týchto skokoch a podobných veciach niekedy. A tak mu skúsime trošku hodiť, tak. Výborne, zaberáme všetky tri základne, vypadá to, že by sme ich mohli dohnať, ale no, to som sa asi trošku precenil. Keďže sa hrá pravdepodobne do 3000 a my už sme, nepriateľ je už jen na 2850, 70, no. Každopádne, ako hovorím, nikdy to nevzdávaj a ani to vzdávať nebudem. Pika Check Gamer. Oh, tu sme ukradli nejakú brokovnicu, ktorá očividne zanecháva na nepriateľoch nejaký ohnivý, nejakú ohnivú stopu. A vypadá to, že náš tým prehral. Takže áno, v komentároch máme ďalší fanúšikovský komentár voči Battlefieldu. Díky Tomáš. Battlefield má každý rád. Taká malá príhoda zo života Battlefieldu. Deň po vydaní PlayStation 4 som si donesol domov Battlefield. Ako lounge hru. Bohužiaľ hra pol roka po vydaní nebola úplne v tej najlepšej forme. Lepšie povedané, nebola to hra, ktorá by bola hrateľná. Ale keďže na PlayStation 4 v tú dobu neboli iné tituly, tak sme hrali aj takto pokazenú hru. Doslova pokazenú hru. A bavila nás. Najhoršie na tom je to, že ako hru opravili, čož v súčasnosti hra už beží slušne, občas som to ešte vyskúšal, ako hru opravili, podotýkam pol roka po vydaní, tak nás prestal Battlefield baviť. Takže pravdepodobne tie bugy mali niečo do seba a držali nás pri hre. Hold, teraz sa k tomu nejak nedostaneme. Ale držíme palce Battlefieldu 6. Teda 5. Koľko ich je? Tak. Skúsime kampaň znova. Pravdepodobne setting up shop. A tam by sme mohli... Vypadá to, že v priechodom tejto príbehovej v úvodzovkách linky a získame nejaké tie chechtáky, za ktoré by sme si mohli kúpiť nejaký ten počiatočný obnos do hry, počiatočnú výbavu do PvP hry. Takže určite tejto situácie využijeme a pustíme sa do toho. Takže máme tam ďalší komentár. Áno, myslím si, že niečo na tom bude. Rozhodne v našom prípade s kolegom Tomom Borským určite na tom niečo bude. Battlefield bol pre nás dennodenná záležitosť a mám nahraných Battlefieldovi viac ako 400 hodín. Bavil ma, čakali sme na každý rozšírenie ako na zmilovanie Božie. Robili sme platinové trofé, každý jeden
assignment jsme se snažili spravit na vždycky na 100%. Nějak se nám to darilo a potom to nějak stálo za prd. No, vypadá to, že máme nějaký... Aha, nemáme herní režim, máme single player, teda kooperativní multiplayer. Mapky jsou... Sa dívám, že mapky jsou příjemně zpracované, grafika je tiež moc pekná. Len jako už jsem se zase spomínal a budem se opakovat, ale Unreal Engine 3 naozaj nemám rád. Teda aspoň čo sa týka konzolových záležitostí, Unreal Engine nikdy nerobil úplne dobrotu. Grafika je pekná, aj Unreal Engine dokáže vykresliť krásnu grafiku, ale neviem, či to je konzolový problém alebo všeobecný problém. Vždy, keď sa začne renderovať nejaká scéna alebo má sa spustiť nejaká grafika, tak textúry doskakujú strašne pomaly. Tento problém som zaznamenal na PlayStation 3 u hry Spec Ops The Line, kde to bolo enormné a absolútne katastrofálne. A teraz som sa s tým stretol u pár hier aj na PlayStation 4, čož PlayStation 4 má 8 až 9 násobný výkon vyšší ako PlayStation 3. A nemyslím si, že to bude úplne hardwareový problém, ale proste... problém samotného engineu. Takže, no, vypadla nějaká lekárnička, nedá se zobrat, protože jsem fresh. Ale Helga skáče parádně. Do toho nám mrmle nějaká teta, čo nám mrmle, to fakt netuším. Jak mám zvuky na minimum. Ale je čas na granát. Nám ušel nějaký gauner a nemůžeme ho nájsť. A tam je. No, stále zkoušeme mačkat tlačítko, guličku, ale nějak nám tam nič. Čas na granát. Opět čas na granát. Jako jsem se na začátku sťažoval na ovládání, tak faktom je, že nie je úplně dokonalé. Není to presnost. Ale zvykol jsem si a hrá se to poměrně fajně. Ano, Tomáš, souhlasím s tebou, Spec Ops byl výborný. Po příběhové stránce to byla jedna z nejlepší napísaných her, jaké jsem hrál. Každopádně volba toho Unreal Engine 3 mi neprišla zrovna šťastná a do dnešného dňa prostě nie som úplně nadšený z tohto engineu, ale to už asi ste mohli počuť, že nie som zrovna zástanca tohto engineu. Uvidíme, čo Unreal Engine 4 snáď sa zbaví tohto neduhu doskakovania textúr a ukáže niečo pekné. A, blbý zvuk nedostatku nábojov, killstick, to jsem od seba nečekal, výborně, právě jsem se poplácal po ramene. Výborně, hra obsahuje vsuvky jako Destiny. Aj, nedají se prerušit, což je celkom slušný problém. Keď si chcete zatancovat len tak s priateľmi a behne vám do toho nějaká partička idiotov a rozfláka vás na kusy. Tomáš, to je v poriadku, ja sa rozprávam sám so sebou. Takže... vieš jak. Takže nie je to úplne na škodu. Každopádne môžeš link niekde šupnúť ešte na Facebook, očividne. Je už neskoro a hráči už radšej
mačkaju vlastné ovladače alebo vlastné klávesnice, alebo něče, alebo mačkaju něče úplně jiné. Každopádně zvoní mi telefon. Je to celkom nepříjemná situace, takže ho zrušíme. Tak. Helga přišla o nohu. Neuvěřitelné. Ne, můžeme, někdy můžeme zkusit video, že či se dá Helge ustřelit. Tak to. Ale myslím si, že až tak detailné ustřelování končatin tato hra nemá. Nahodíme raketomet jako správná Helga. Poměrně mi chýba double jump, na který jsem si v poslední době hodně zvykl. Double jump je podle mě hitom sezony, herné sezony 2014, kde double jump využívali hry jako Destiny a zároveň jedna z nejpopulárnějších multiplayerových stříleček Call of Duty Advanced Warfare, která přinesla tiež formu jetpacku. A zo začátku jsem se tohto trendu bál, ale musím povedať, že naozaj hru zpříjemňuje a dává to hře celkom zaujímavý nádych, nový, který tu ještě nebyl. Hlavně Call of Duty Advanced Warfare neponúka len klasický double jump, ale v podstatě celou hru oživuje tými úskokmi do strany, zrýchlenými ale úskoky do strany, z které vám umožňuje ten daný jetpack, který máte na tom exoskeletone. To naozaj príjemná vychytávka. A keď už se bavíme o trendoch herných, tak si myslím, že budoucí sezóna 2015 herná nám prinesie nový herný trend v podobě grappling hooku. Což volný preklad znamená záchytný hák. Jak už jsme se dozvěděli z našich noviněk na webcheckgamer.com, tak už je oznámený nový Assassin's Creed Victory, který se bude odohrávat v viktoriánskom Londýně. A právě tento titul ozvláštní svůj gameplay právě záchytným hákom. Ďalej jsme se dozvěděli, no, to jsme se nemuseli ani dozvedať, ale byla oznámená hra Just Cause 3, která tiež plánuje se dostat na náš trh hernej sezóny 2015. A jako všichni dobře víme, Just Cause a záchytný hák, to je jeden z hlavních pilierů celé hry Just Cause. Ještě myslím si, že jedna populárna séria prichádza s týmto hákom, ale ano, už jsem si vzpomenul, ukážka PlayStation Experience Uncharted 4, kde jste mohli tiež vidět, že Nathan Drake bude využívat záchytný hák a poměrně efektně. Takže dohráme si toto kolo. Snaď se nám to podarí. Máme zdraví a poměrně málo, ale lekárnička je tu. Výborně, díky přátel. To vyžeral lekárničku, ale vypadá to tak, že když se zobere jedna lekárnička, tak se druhá někde zjaví. Tak ne, máme dvě na obrazovce. Tak, máme lekárničku, výborně. Vyhrali jsme zápas. Tak. Náš hodinový stream se blíží. Budeme se snažit tyto streamy robiť pravidelnějšie. Na druhou stranu, ak nebudete stíhat priamy prenos, tak verím tomu, že sa mi prenos podarí zaznamenat do archivu, který vám zprostredkujeme pomocou
nášho YouTube kanálu na www.checkgamer.com a snad se vám budou páčit tieto streamy, které budem pre vás pripravovať já, Daniel Serafin, a pokusíme se do tohoto zapojit aj ostatných streamer, ostatných našich redaktorov. Určitě můžete čekat videa od našeho šéfa YouTube scény pána Davida Sobotku. Známe ho tiež pod pseudonymom Sob. A teraz v posledné dni sa ku nám pridal šikovný mladý YouTuber, ktorý si pre vás pripravuje nejakú prácu. A veríme, že sa vám budú jeho výtvory páčiť. Na webe ho môžete nájsť pod prezývkou Gradinov. Gradinov.cz. Je to taký zvláštny nick, ale hold. Ja som si tiež Atreja vymyslel sám a znie to trošku homosexuálne. Každopádne všetci máme radi Nekonečný príbeh, že áno. Takže není sa čomu diviť. Takže ešte si pozrieme, čo sme dostali. 5926 a tých modrých neviem čoho. Nejaké sejfy, ktoré sa kontaktujeme server. Nevím z jakého důvodu. Dostali jsme nějaké itemy, které jsou takisto označené různými farbami. Každopádně na toto všechno se pozrieme v dalším streame. Možno u jiné hry, možno znova se stretneme u ledoutu. Každopádně ďakujem, že jste sledovali náš stream, alebo náš záznam streamu. A sledujte Check Gamer, protože to je jediný web, který je robený hráčmi pre hráčov. Majte sa pekne.